krížovú cestu môžeme obetovať za naše deti, za našu mládež, za to, aby vždy rástli krásnym, silným spôsobom, aby to boli osobnosti, ktoré pomôžu všetkým, s ktorými sa budú stretávať. A začneme teda tak, ako zvyčajne začíname, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A keď prišla jeho hodina, odovzdali sa Božej vôli, ak
svojim snom. Povedal svojim učeníkom: hľa, syna človeka už vydávajú do rúk hriešnikov. Vstaňte a poďme. Pozrite, môj zradca je blízko. Ježiško býva v
srdci každého človeka. Aj toho najhoršieho. Rozdiel je, že ten zlý svoj vnútorný hlas prestal počúvať. A hlas tak zoslabol, že už vôbec nevydáva zvuk. Prosto zlý človek o svoj hlas jednoducho príde. Na to, aby sme vedeli rozlíšiť, kedy sme dobrí a kedy zlí, máme v sebe také zariadenie, ktoré sa volá svedomie. Niekedy chcel nás také ťažké veci, že by sme najradšej niekam ušli a schovali sa pred ním. No keďže svedomie sa nedá odložiť do školskej šatne ako prezúky, tak sa aj my, ako Ježiš na Olivovej hore, zveríme do rúk Boha a pokorne a poslušne sa snažíme stať lepším človekom. Je to práca ako každá iná. Tak, a teraz praktický návod, ako sa stať lepším. Urob si večer také cvičenie. Ak sa nebojíš strašidiel, zhasni svetlo. Máš? Teraz porozmýšľaj o celom dni. Pekne od rána. Čo si robil, komu si čo povedal, čo si mohol spraviť lepšie, koho si potešil alebo skúmal. Skús sa započúvať, čo ti hovorí svedomie. Či šepká, nemal si oklamať mamu, že ľúbo už máš. Čo keď je ráno v škole nebude od koho podpísať? Alebo to nestihneš. Dostaneš poznámku a mama aj veľmi to príde a bude cirkus. Alebo to bolo fajn, ako si sa večer donútil umyť si zuby. A dokonca si už nejedol v posteli cukríky. Máš z toho dobrý pocit nielen úsa, nie? Dobrú noc.
povedal Judáš ticho. Keď ozbrojení veľkňazi na časom tým Judášom prišli do záhrady, zastihli Ježiša, ako sa so svojimi učeníkmi modlí. Judáš sa priblížil k Ježišovi, aby ho poboskal. Ježiš sa na neho smutne pozrel a povedal: Judáš, boskom zrácaš syna človeka. Keď všetci, ktorí boli okolo neho, vedeli, čo sa chystá, vykríkli: Pane, máme zasiahnuť mečom? Jeden z nich sa dokonca vrhol na veľkňazovú sluhu a odtiaľ mu ucho. Nevieme, či netrafil, alebo iba nestihol poriadne bojovať, lebo kým sa spamätal, Ježiš povedal: Prestaňte! A dotkol sa sluhového ucha a uzdravil ho. Potom sa Ježiš obrátil na veľkňazov, na veliteľov chrámovej stráže a starších. Keď som bol deň čo deň s vami v chráme, nepoložili ste na mňa ruky. Ale toto je vaša hodina a noc temná. A nechal sa zavolať. Prišiel k nám a všetko pre nás má, z domu kvetov a
zachránila veľkňazová stráž, Ježišovi nástup ukamenoval. To bol taký milý zvyk. Keď sa ľuďom niekto nepáčil, jednoducho vzali kameň a hodili ho do neho. Inak v niektorých krajinách a školách to funguje dodnes. Peter sa z diaľky Ježišovu utrpenie len prizeral. Neurobil nič. Práve naopak. Keď si nepriateľsky naladení ľudia rozložili uprostred nádvoria a posadali sa okolo neho, Peter si sadol medzi nich a snažil sa vidieť. Asi ako ty, keď nemáš okolo. Asi. Zahľadila sa na ňo akási slúžka a vykrivala. Aj tento bol s Ježišom. Peter sa vyľakane začal obzerať okolo seba a v nebezpečenstve celkom zabudol na slová vernosti, ktoré vyriekol len pred pár hodinami. Pán môj, aj keby som mal umrieť s tebou, nezabijem ťa. Slúžka kričala. Je to on! Je to on! Peter na smrť prestrašený povedal prvé, čo ho napadlo. Žena, nepoznám ho. Peter vstal od ohňa a snažil sa nenápadne zamiešať do davu. Ale mal smúl. V zápätí ho znova spoznal nejaký muž. A ty si jeden z nich, vykrikol zlostne. Peter zase odpovedal. Nie, človeče, nie som. Neprešla ani hodina, keď kto si ďalší tvrdil ukazujúc na Petra. Veru, aj tento bol s ním, aj on je Galilejčan. Peter sa bránil. Človeče, neviem, o čom hovoríš. V živote som toho človeka nevidel. Vtedy zaspieval koň. Vlečený strážom a menovaný rozúreným davom sa obrátil a smutne pozrel na Petra. Peter si ihneď spomenul na Ježišove slova, ktoré vyriekol pri poslednej večeri. Vtedy mu povedal, skôr ako dnes Kohút zaspieval. 3 razy ma zaprieš. Peter vyšiel von a hlboko sa rozplakal.
Alebo ti to iné povedali o mne. Pilát odvetil. Vari som ja šít? Tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si vykonal? Ježiš odpovedal. Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Pilát zjavne vôbec nerozumel, čo tým Ježiš myslí. Veď aký iný svet ešte existuje? A keby aj, čo Piláta do nejakého iného sveta, ten ho naozaj vôbec nezaujímal. Opýtal sa ešte raz. Tak si kráľ? Ježiš odpovedal. Sám hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet. Aby som vydal svedectvo o pravde. Pilát už mal plné zuby tejto debaty, ktorá zjavne k ničomu neviedla. Čo je pravda? A vyšiel von za Židmi. Povedal im, ja na ňom nejakú vinu nenachádzam. Je však vás zvykom, že vám na veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Oni kričali. Toho nechceme, prepusť Barabáš. Barabáš bol ozajstný zločinec. Bolo to nespravodlivé, aby sa autor Barabáš dostal na slobodu. Pilát to vedel, avšak rešpektoval želanie tohto divého davu, pretože nechcel mať problémy. Tak dal príkaz, aby Ježiša zbičovali. Myslel si, že takto sa to vyrieši a on bude mať pokoj. Och, Riem, tak strašne mi chýbaš. Vzdychol si Pilát. Toľko tebe musím trčať v tejto týmito divochmi. Nepčných slov. Povedal, chladne sa prizerujúc, ako vojaci bičujú.
bol vzdelaný a civilizovaný Ríman. Jediná jeho smola bola, že ho cisár umiestnil do tohto Zamanákova. Židia boli podľa neho divným cudzým národom, ktorý mal svoje čudné zákony a navyše sa neustále búril. Pilát bol nielen politikom na tomto cudzom nepriateľskom území, ale aj sudcom. Vôbec sa nerozumel, prečo mu strčili tento prípad, ktorý si mali vyriešiť Židia sami. Ale čo už, aspoň sa ho chcel čo najskôr zbaviť. V najmenšom nemal pomyslieť tohto chudáka, zvaného Ježiš, ktorý sa mu zdal úplne neškodným, tak trochu pomíleným nešťastníkom trestať. Preto znova vyšiel Bildal a povedal im: Pozrite, Židia, privádzam ho sem, aby ste vedeli, že ja na ňom žiadnu vinu nenachádzam. Len čo mu zazreli veľkňazi a ich sluhovia kričali: Ukrižuj ho! Ukrižuj! Pilát im odpovedal: Vezmite si ho a ukrižujte. Ja na ňom vinu nenachádzam. Oni namietali: My máš sa a podľa zákona si umrieť, pretože sa vydá Božieho syna. Pilát spravil ešte jeden pokus. Vrátil sa do vládnej budovy a spýtal sa Ježiša: Odkiaľ si? Ježiš neodpovedal. Pilát pokračoval: Tak ty sa so mnou nechceš rozprávať? Nevieš, že mám moc prepustiť ťa alebo ťa ukrižovať? Ježiš sa na Piláta pozrel a povedal: Nemal by si nado mnou nejakú moc, keby ti to nebolo dané z hora. Preto majú väčší hriech tí, čo ma ti nedali. Pilát vedel, že Ježiš má pravdu. On si plnil len svoje povinnosti voči cisárovi. A keby bolo na ňom, aj by ho nenapadlo, aby dal tohto úbožiaka ukrižovať. Preto predstúpil pred veľkňazov a povedal im, že Ježiša chce prepustiť. Ale Židia sa nedali. Ak ho prepustíš, nie si riadnom svojho cisára. Kto sa zadáva za kráľa, stavia sa proti cisára. Tak toto bol silný argument. Cisár bol väčšou autoritou ako tvoja triedna. A keby sa mu donieslo, že Pilát spravil nejakú politickú chybu, mohol prísť o zamestnanie. A Pilát predsa nebude kvôli nejakému Ježišovi riskovať, že príde o cisárovu priazeň. A prísť o ním v tých časoch znamenalo totiž to isté, ako prísť o život. Začal sa súd. Pilát dal vyniesť Ježiša von a sadol si na súdnu stolicu zvanú Gabatá. Pilát povedal: Hľa, váš kráľ! A oni kričali: Preč, sa nech! Pilát zakričal: Vášho kráľa mám ukrižovať? Veľkňazi prefíkane odpovedali: Nemáme kráľa! Pilát vedel, že už nič pre záchranu Ježiša nespraví. Tak ho Židom prepustil.
Hora Lebiek. Trochu to pripomína pirátov, nie? Hora Lebiek, čiže Kalvária, nie je ostrov pokladov, ale miesto ukrižovania Ježiša. Teda skala Golgota v Jeruzaleme. U nás máme niekoľko Kalvárií, napríklad v Banskej Bystrici, Banskej Štiavnici, v Nitre alebo v Prešove. Kalvária je vlastne taký vršok, na ktorom je zobrazená spomena mosta ukrižovania alebo celá krížová cesta. Bol si už na Kalvárii? Keď Pilát Ježiša vypustil, Ježiš dostal svoj kríž a niesol ho na horu Lebiek. Cesta bola taká strašná, že si to nevieš ani predstaviť. Ježiš bol zvyčajne zoslabnutý. Trnivá koruna sa mu zalívala do tváre a silno krvácal. Išlo s ním veľa ľudí a hneď dá sa povedať, že by to boli jeho kamoši. Kričali na neho, hádzali kamene. Ach, to bol taký milý staroveký zvyk, ktorý sa ešte veľmi zachoval v niektorých zaostalých krajinách. A vôbec dávali mu všemožné najavo, ako ho nemajú radi. Pritom to neboli nejakí nepriateľskí cudzinci, ale tí istí ľudia, ktorí ešte nedávno zbožne počúvali jeho kázanie. Skrátka, asi zmenili názor. Keď konečne prišli na to miesto, ktoré sa volá Lebka, ukrižovali Ježiša aj zločincov. Jedného zprava, druhého zľava. Ježiš povedal: Otče, odpusť, lebo nevedia, čo robia. Si určite veľakrát počul. Nielen deti sú hlúpe a nechcú poslúchať, až keď sa niečo nestane. Napríklad, koľkokrát si počul, že do školskej jedálne nemáš bežať, ale chodiť ako normálny človek. Ale my dospeli sme takí istí, a ešte horšie. A my by sme už mohli mať rozumie. Vieme, čo máme robiť. Dostali sme od Boha návod, ako sa máme správať. Ale my hádame sa, klameme, nadávame, fajčíme a niekedy
Je jasné, že nikto nechce byť zlý. Proste my ľudia sme len slabí. Preto aj Ježiš svojich nepriateľov pred Bohom ospravedlňuje.
Keď Ježiš zomrel, prišiel istý Jozef Pilatie a poprosil Piláta, aby mu dovolil sňať z kríža Ježišovo telo. Prišiel aj Nikodém, istý človek, ktorý bol u neho v noci. Priniesol asi 100 libier zmesi mirhy a aloe. To sú také vzácne látky, ktorými sa v staroveku balzamovali mŕtvi. Určite sú alebo aj našu Slovensku, Svetú Žozefu v tepličke nad Váhom. Vieš, že svet Zofie našli pochovanú a jej telo bolo úplne neporušené? Môžeš sa ísť rodičku neni pozrieť. Nikodém vzal Ježišovo telo a spolu s ostatnými ho zavinuli do plátna s voňavými olejmi, pretože tam bolo u Židov zvykom pochávať. V tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nikto neležal. Tam uložili Ježišovo telo. Že ty si veľmi vzdelané a inteligentné dieťa. Určite si tušil, že Veľká noc nie je iba o šľačke a o vajci. Je to a pochovaný. Tretí dostal si mŕtvych a sedí po pravici Boha Otca. Tak vedá Biblia. Veď dobrý je totiž to veľká drina. Chcem nakoniec kedy odpustiť. Nikto od nás nevyžaduje, aby sme boli dokonalí. Dá sa každej maličký dobrý skutok. Nezabudni na to. A Boh bude šťastný, že si na Veľkú noc pre nás neobetoval zbytočne. Drž sa.
žiješ na veky vekov. Pán s nami. Nech vás žehná ochraňuje všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Zostávajme v pokoji. A teraz poriadne poklesíme.